No, takže priatelia, nedočkáme turbomotory a ich jazdci prichádzajú na štart. Martina Svobodu teda vidíme v ľavej dráhe, v strede Dušan Zimmermann, všetko v prvom rade. Jozef, čo som povedal, prepáč, Jožko Zimmermann, ospravedlňujem sa. Jozef Zimmermann a už tento prvý rad doplní aj Milan Greguška, štartové číslo 3. Teď už je preoraná, už nie je až taká mokrá, už to začína byť skôr naozaj hlina ako blato, aspoň teda na rovinkách, neviem ako to vyzerá v tých zákrutách, ale myslím, že aj tam je šanca, že už to nie je až také hlboké blato, ale skôr hlina, ktorú vyorali kolesa po väčšine obuté do hrotovaných pneumatík. Tak sa dohodli jazdci, tak sa dohodli ráno na rozprave. A samozrejme, ak chcel niekto dosiahnuť nejaký poriadny výsledok, tak musel tieto pneumatiky mať. Do druhého radu sa postaví Filip Sládečka, štartové číslo 8, už ho tam vidíme na Škode Octavia. Tento okruhový jazdec, ktorý sa prepracoval dnes so 14 pretekárov až do finálovej šestky. Možno, že nie každý, aj pri veľkom majstrovstve okruhového jazdca Filipa Sládečku by to odhadoval, že sa Filip predsa len dostane do finále. Takže jeho Octavia už začína ťažko dýchať paru, tak hádam to nebudeme dlho naťahovať, predsa len autám je teplo, keď stoja. Štartové číslo 4 Luboš Greguška, takže stretávajú sa predsa len bratia na trati Luboš Greguška a Milan Greguška, Luboš teda v druhom rade. Hoci možno papierové predpoklady z istého hľadiska by hovorili o opačnom postavení, po opačnej pozícii. A ešte jedného Luboša tam máme, Luboš Kružel, Audi Quattro, štartové číslo 14. Tak teda pozor, priatelia, sledujme teraz spoločne veľmi starostlivo štart. Opatrne, všetky spoločne to sledujeme. Martin Svoboda, Filip Sládečka, veľmi rýchlo v tej motornej dráhe ľavej. Timo ide dopredu, Jozef Zimmermann je v čele. Martin Svoboda neustal ten tlak, ale pozrite sa aj Luboš Greguška, čo vyráta. Krásne sa posúva dopredu tým štartovým kolom. Zimmermann, Svoboda. Je na tejto chvíli bratia Greguškovci. To je situácia, ako sme už videli aj v priebehu sezóny. Rozhodne títo dvaja bratia si nič neostávajú dlžní. Takže pozrite sa, Luboš. A je tretí. Sme v druhom kole. Teraz som to hovoril, že títo dvaja bratia si tu ostávajú dlžní. A práve to po tomto súboji, po tomto kontakte získal Filip Sládečka, ktorý sa tak dostáva na 4. pozíciu, kde ste zástupne víťazov. Zimo už má dostatočný náskok na čele. Jozef Karol na jeho kola. Martin Svoboda bezpečne druhý. Náskok na čelný súboj je už týmto chvíľa minulosťou, keďže medzi dvojicu Greguškovcov sa dostal Filip Sládečka, na trati nám ostal startu bohužiaľ. Ideme do 5. kola pre Zimmermanna na čele. A Filip Sládečka, pozor, priatelia! Filip Sládečka pri tom útoku sa dostal úplne tesne až na zvodidlá. Teda priznám sa, že to bolo príliš tesné. Hoj! A ideme do finále, priatelia, záverečné kola. Jozefom Zimmermannom, ktorý si napravuje kúsko. To minuloročnom nie je príliš veľmi vydarené finále. A Milan Greguška útočí na svojho brata, neberie ohľad, v žiadnom prípade. Milan Greguška na svojho brata doráža na Luboša a to tam ešte stále máme aj Filipa Sládečku, ale potom Jozef Zimmermann víťazí. Martin Svoboda, druhé miesto a Luboš Greguška tretí. Milan Greguška štvrté miesto a Filip Sládečka vo svojej premiére okruhový majster Slovenska na 5. mieste. Cimo traví východnú tribúnu. Máme za sebou ďalšie turborýchle finále, v ktorom dominoval rovnako ako 2 roky dozadu domáci jazdec Jožko Zimmermann.
máte možnosť sledovať naozaj úprimnú radosť tých najrýchlejších jazdcov na začiatku roka 2012. Zdravia fanúšikov v aréne plochej dráhy v Žarnovici. Ešte sa prišiel rozlúčiť Milan Greguška, taký na tribúne. Lúči sa aj Jozef Zimmermann. Jožko Zimmermann prišiel pred tribúnu, pozdraví divákov, pozrite sa. Ďakujem vám, ďakujem Jožko Zimmermann, ktorý sa vracia na trón autoslajdového jazdca v divízii 4x4. Pozývame vás na vyhlásenie výsledkov, kde tieto výsledky potvrdíme odovzdaním trofejí. Trofeje už sú pripravené, takže ďakujeme všetkým účastníkom a pozývame všetkých na vyhlásenie výsledkov, takže môžeme pripraviť stupne. Tribúna, ktorej zvykneme hovoriť západná, bude mať teda dobrý výhľad na vyhlásenie výsledkov. Tribúna východná sa ešte teší, ešte pozdravuje Jozefa Zimmermanna. Aj Martin Svoboda sa prichádza ešte rozlúčiť. Aj Martin Svoboda prichádza ešte poďakovať divákom za podporu. Martin Svoboda, zdravím teda divákov. Počkaj, toto je tvoje, Martine! Martin, to je tvoje! Nechaj tak, však on sem príde. Počkaj, to je ale ťažké strašne toto. To sa mu bude zle niesať s tým pohárom. To nie je kerlár toto, to je poctivý plech. A plný hliny. Tak, ideme pripravať vstupné víťazov. Kde je Martin Svoboda? On sem príde však na vyhlasovanie. Áno, tak to tu.